Pomaličky sa pripravuje Robo, či Zima? No, hej, Robo, jednoducho. A on bude presne rozprávať momentálne o programovaní, o testovaní, o bezpečnom programovaní a o lietadlách. Hej, takže to je on. Takže chvíľku počkáme, kým sa pripraví. Dobre, takže ja sa volám Robo. Som z firmy Honeywell Aerospace, sídlime v Brne a pracujem ako hardwareový inžinier, to znamená navrhujem hardware do čiernej skrinky, je to taký kúsok hardwareu, ku ktorému sa dostaneme v priebehu prezentácie. A téma je trošku iná, ako je bežná. Budeme sa baviť o stavaných self-testoch. Čo to znamená? Dáme si nejakú agendu teraz, čo vlastne prejdeme na tejto prezentácii. Povieme si niečo k testovaniu, testovanie softveru, testovanie hardveru. Dáme si potom konkrétne príklady na tie built-in self-testy a samozrejme aj nejaký úplne praktický príklad s Arduinom, ktorý si môžete vyskúšať aj vy sami. Bude to kompletný strojový kód, ktorý bude potom dostupný na stiahnutie asi na stránke namakaného dňa. Dobre, takže termín IoT je asi jasný. Kto pozná ten termín? Kto sa s niečím takým stretol? Niekto? Viacero ľudí? Výborne, super. Ešte možno jedna taká vec, čo by ste si z tejto prednášky mali odniesť, je to vyslovene taká informácia o tom, že niečo také ako samotestovacie zariadenia existujú. To znamená, že keď niekedy v budúcnosti budete implementovať, budete robiť nejaký vlastný IoT modul, a to je úplne jedno, či to budete robiť pre seba, alebo to budete robiť v nejakej firme, tak by ste si mali spomenúť na túto prezentáciu a zamyslieť sa nad tým, či vaše zariadenie by sa malo byť schopné same otestovať. Takže ešte to je také intro. Dobre, takže poďme teda k testom. Dobre, kto vie, čo sú to nejaké testy? To znamená, tu je nejaký zoznam testov, začneme tým prvým unit test. Viete, čo je funkcia, predpokladám, to znamená, že naprogramujem si nejakú funkciu, ktorá niečo robí, spočíta nejaké čísla. To je nejaká jednotka, tá funkcia a viem si napísať unit test, to znamená, že tej funkcii podhodím nejaké dáta, napríklad to spočítanie čísel, tie čísla sa spočítajú a ja overím, či ten výsledok tej funkcie zodpovedá tomu, čo očakávam. To znamená, že viem, či tá funkcia funguje správne alebo nie. Môžete to spraviť aj tak, že tie čísla, že ten program spustíte, čísla nasypete, ale to je zase taký manuálny test. Hej? To je jeden z možných, ale v zásade to chcete skôr naprogramovať, takže ten test si napíšete a spustí sa automaticky. Tie ostatné testy, to nemusíme rozoberať, je to len pre úplnosť. Sú to vlastne ďalšie vyššie a vyššie levely. Ak ten napríklad ten integračný test, ak niečo naprogramuješ, alebo viacero ľudí niečo naprogramuje a musí to spolu komunikovať, tak v zásade treba otestovať, ako dobre to spolu komunikuje. No a to potom máme ešte nejaké ďalšie testy, ktoré sú stále na vyššej úrovni. Hej? Takže to je nejaké testovanie softveru úplne v skratke. No a teraz sa presunieme. Výborne, testovanie hardveru. To znamená, že ak máme teda nejaký ten IoT device, máme to Arduino, máme nejaké Raspberry Pi, tak v zásade, ak navrhuješ nejakú takúto elektroniku, robíš takýto plošák, tak môžeš robiť rôzne simulácie, ak to vyrobíš, môžeš to vyslovene opticky skontrolovať, či sú tie spoje správne, či tam nie sú nejaké skraty. Rovnako, ak to prvýkrát zapneš, odmeriaš, či je v poriadku napájanie, či je v poriadku hodinový signál, proste rôzne signály na tej doske. To je zase nejaké overenie, nie to, či ten hardware funguje tak, ako má fungovať. To je ale všetko, to sú všetko testy, ktoré sa dejú pri vývoji. To znamená, že robia ich programátori, ak ide o software, robia ich hardwaristi, ak ide o hardware, ale čo tak mať testy, ktoré bežia automaticky samé. To znamená, že ak to zariadenie dodáte ho zákazníkovi, dáte ho do produkcie, tak povedzme pri každom štarte sa to zariadenie samé otestuje. Prípadne pri behu zariadenia sa neustále kontinuálne testuje, aby sme mali zase informáciu o tom, či to zariadenie pracuje správne. Tieto testy sú veľmi dôležité hlavne v avionike, v automobilovom priemysle, aj v rôznom vojenskom segmente, pretože v zásade nám dávajú informáciu o tom, v akom stave je celý ten systém. Takže dajme si k tomu nejaké info. Takže self-testy, alebo nejak dá sa to preložiť ako samotesty, fungujú tak, že umožňujú zariadeniu otestovať samé seba. Hej. Ak budete googliť, môžete nájsť rôzne skrátky ako beast, bit, byte, to je jedno.
BIST znamená Built-in Self-Test, je to len skrátka v zásade. A existuje viacero druhov. To znamená, že kontinuálne, také, ktoré iniciuje užívateľ. Tie kontinuálne sú také, ktoré väčšinou bežia samé. Tie, ktoré iniciuje používateľ, to môže napríklad spraviť s takouto jednotkou. Toto je v kokpite lietadla. To je pripojené v zásade k tej čiernej skrinke. A pilot, keď si chce otestovať, či ten zvuk funguje, či sa skrinka nahráva, tu je tlačítko test. To znamená, pilot samotný ho stlačí a to vyvolá užívateľom iniciovaný built-in test, ktorý je priamo v skrinke. To znamená, že urobí si taký kvázi loopback test, či ten zvuk funguje, či to funguje, či sa to nahráva. Takže aj toto je jedna z variant takých nejakých vstávaných testov. A jeden taký podstatný sa volá post-test. A s týmto ste sa stretli všetci, aj keď možno o tom ani netušíte. Keď máte laptop, všetci máte laptopy, vždy keď ho zapnete, tak chvíľu vám tam svieti logo väčšinou tej firmy, to sú nejaké Lenovo, alebo HP, alebo niečo podobné. A ono to svieti preto, pretože na pozadí bežia presne post-testy. To znamená, že ten laptop snaží otestovať sám seba, či má hard disk, či má ramku, či vlastne všetky ostatné nejaké moduly, z ktorých sa ten počítač skladá, aby mohol fungovať, či sú tam a či vlastne môže nabútovať operačný systém. Takže všetci ste sa s tým do nejakej miery stretli. No, a teraz tie rôzne scenáre. Možno ste videli, možno pri starších autách je to stále viditeľné. Ak otočíte kľúčom, zrazu sa rozsvietia všetky ledky a tachometre s otačkomerom idú úplne doľava a potom sa vrátia úplne doprava, alebo naopak. A to je v zásade rovnako nejaký test pri štarte, či tie systémy fungujú, či sa tie ledky rozsvietia. Takže to je prvý scenár, kde sa s niečím takým môžete stretnúť. Druhý scenár je práve avionika, to znamená, že rôzne testy pred letom, počas letu a podobne. K tomu LRU sa ešte dostaneme, čo to je. No a ako som spomínal, som trošku predbehol v minulom slajde, tak nejaké post-testy pri štarte vašich laptopov. V tom červenom riadku máme takú otázku, že aká bude reakcia pri nájdení chyby v takýchto rôznych scenároch. No, reakcia môže byť rôzna. Ak vo vašom laptope, povedzme, ten self-test neprejde, tak systém zastane, pretože nemôže naštartovať, nemôže pokračovať. V prípade avioniky, ak máte nejaký systém v lietadle, ktorý je dôležitý a nefunguje a vypadne, väčšinou je tam záložný systém. Takže sa stane niečo také, že ten systém sa vypne, ten poškodený systém sa vypne a nabehne namiesto neho ten funkčný. Takže nejaké úplné odpojenie a prepnutie na nejakú zálohu, na niečo redundantné. A tretí scenár, ktorý môže nastať, je práve to ABS. ABS, antiblock systém, ktorý máme bežne v autách, môže sa pokaziť, môže sa to stať. Ale samozrejme takýto systém nemôžete vypnúť, lebo by vám nešli brzdy, to nie je úplne to, čo chceme. Takže ten systém sa dostane do takého nejakého emergency modu, to nazvanie limit mode sa tomu hovorí. A brzdy budú ďalej fungovať, iba nebude fungovať to ABS, takže tá poškodená časť sa nejakým spôsobom odpojí. No a teraz to, na čo čakáme, príklad s Arduinom, to znamená, že ako si niečo také môžete spraviť vy sami. Kto má skúsenosti s programovaním Arduina? Viacero ľudí, výborne, dobre, OK. Dáme si jednoduchý príklad na servomotor. To je zase taký motorček, ktorý sa v našom prípade povedzme otočí od 0 stupňov po 180 stupňov. Hej? To znamená, že dokáže sa takýmto spôsobom otáčať a napíšeme si na neho post-testy. To znamená, že pri štarte Arduina a pred použitím toho motorčeka overíme, či je funkčný a či ho môžeme použiť. A robí sa to približne následovne. Toto je nejaká naša schéma. Tie dva vodiče dole, červený, čierny, sú napájanie a ten vodič hore, ten oranžový, je v zásade nejaký kontrolný signál, ktorý dáva príkazy tomu servu. Veľmi jednoduchý obvod, každý z vás si to môže vyskúšať. Samozrejme ešte Arduino ako také má na sebe ledku, to je taká 13. ledka, určite ste ju asi rozblikali ako prvú, keď ste sa niekedy hrali s Arduinom. Tá ešte bude zohrávať určitú úlohu v tomto príklade. Ak ste robili Arduino, tak viete, že sú tam také dve základné funkcie. Jedna sa volá setup a druhá sa volá loop. Hej. Vieme, že v setupe máme kód, ktorý potrebujeme pri inicializácii toho zariadenia.
V loope máme produkčný kód. To znamená, to už, čo v tom loope dookola beží a to, čo sa vlastne vykonáva, to čo to Arduino robí. A teraz otázka, kam dáme post-test, to znamená power on self-test, takže test, ktorý máme pri štarte. Kam ho dáme? No, logicky bude to práve setup. Prečo? Pretože keď ten test zlyhá, tak nemá zmysel vôbec ísť do loopu a vykonávať nejaký kód s tým hardwareovým kúskom, ktorý proste nefunguje. Buď neodpovedá, alebo nefunguje správne. Takže my si celú túto funkcionalitu dáme práve do setupu. A teraz, nejaké info k tomuto kódu. Úplne prvý riadok pin mode. My si v zásade pri nejakej chybe by sme chceli mať nejakú indikáciu. Či už zvukovú, alebo nejakú obrazovú, alebo ktorúkoľvek, alebo akúkoľvek, aby sme vedeli, že nastal nejaký problém, že nastala nejaká chyba. Hej? Takže my sme si zvolili letku. Prečo? Lebo Arduino má tu jednu letku na sebe, tak v prípade chyby môžeme nejakým spôsobom rozblikať. No a teraz, ďalšie riadky. Je tam nejaká podmienka. To znamená if my servo attach. Attach znamená, že sa snažíš pripojiť k tomu servu. Hej? Povedzme, že na pin 2 zavoláš funkciu attach, ktorá je v knižnici a ona, ak náhodou vráti makro, ktorý sa volá invalid servo, tak to znamená, že nevie komunikovať s tým servom. Takže ten modul je poškodený, nefunguje, vôbec neodpovedá. Takže je úplne dead, to je taká nejaká základná chyba. A zavoláme funkciu, ktorá tento problém ošetrí a bude sa mu venovať. Volá sa error blink. K tej funkcii sa samozrejme dostaneme. Druhý scenár je, ak sa tá prvá podmienka nevykoná, to znamená, že servo sa pripojilo, odpovedá, tak môže nastať aj druhý scenár, že síce servo odpovedá, ale nefunguje ako má. To znamená, že sa nevie vytočiť od tej nuly do tých 180 stupňov a naspäť. Takže je to podobný scenár, ako som spomínal pri tých autách, keď máš ten tachometer a on sa celý vytočí doľava a potom naspäť doprava. Takže to je podobný druh testu. Zase v tom momente skočíme do tej funkcie error blink, to znamená, že funkcia, ktorá nejak ošetrí tento stav. Takže toto máme v setupe, toto je nejaký náš základný check, ktorý urobíme. Musia prejsť oba tieto testy, to znamená, že ani jedna z tých podmienok sa nesmie splniť. A ak sa nesplní, tak to znamená, že servo prešlo testom a môže byť použité a môžeme skákať do loopu. Teraz k tým konkrétnym funkciám. Už som trochu predbehol na začiatku. Toto je servo self-test funkcia. Kam dáš nejaký objekt serva a ako možno vidíte, snažíte sa ho vytočiť, to znamená prvý cyklus ho vytočí do jednej strany úplne, počka 10 sekúnd, lebo chvíľu to trvá, a potom prečítate, hej, či sa naozaj nachádza v pozícii 180 stupňov. Hej. Ak sa v tejto pozícii nenachádza, vráti sa chyba, to znamená, nedokázal sa vytočiť. Hej. To isté môžete spraviť naspäť, to znamená z tých 180 stupňov naspäť na nulu a zase, ak sa to nepodarilo, ak nie sme na nule, to znamená, myservorica nerovná 0, zase vrátiš chybu. Hej. To znamená, že ak táto funkcia vráti chybu, máme problém, nefunguje nám servo, ako by malo. A teraz sa dostaneme k funkcii, ktorá sa volá error blink, tu sme videli, úplne na začiatku. Táto funkcia v zásade urobí tú najpodstatnejšiu vec, dá sa povedať. Podľa toho, aký kód chyby tam príde, vidíme, že tá parameter je integer error, podľa toho, aký kód tam príde, taký interval blikania sa nastaví. Hej. Vidíme to sami. Štandardne je 1000 milisekúnd, takže 1 sekunda. A ak by sme mali invalid servo, to znamená, že to servo by ani neodpovedalo, to je ten prvý chybový scenár, tak sa zníži na 200 milisekúnd. Takže je to taká indikácia, to znamená, budete sa pozerať na to Arduino, budete sa pozerať na tú letku. Ak vidíte, že bliká veľmi rýchlo, tak viete, že servo neodpovedá. Ak bliká pomalšie, tak viete, že servo odpovedá, ale nevie sa úplne vytočiť, niečo je v ňom pokazané, nefunguje to. A tá úplne najpodstatnejšia časť, čo je pointa, je ten cyklus for. Keďže tam máme dve bodkočiarky, tak ide o nekonečný cyklus. Takže v tom je to blikanie naimplementované a toto bude bežať dookola. To znamená, že ty sa nikdy nedostaneš do toho loopu, nikdy do neho neskočíš, pretože sa to dostalo do chybového stavu. A v tom chybovom stave to bude až dovtedy, pokiaľ to zariadenie nevypnete z elektriky a nevymeníte ten servomotor. V momente, keď tam vyberiete ten poškodený, dáte tam nový a spustíte to znovu sa vykonajú tieto testy a ak to prejde, lebo ten nový motor je už v poriadku, tak v zásade to bude fungovať, ako to má fungovať a tými testami sa prejde.
Takže toto je spôsob, akým dokážete niečo testovať pri štarte. Hej, ako som povedal, týchto testov existuje veľa rôznych druhov a toto je jeden z nich. Toto je asi najrýchlejšie a najjednoduchšie, čo si dokážete aj sami naimplementovať. Ďalšia vec je nejaká alternatíva k tej letke, tak to môžeme povedať. My v praxi, a počujeme to v zásade aj v týchto čiernych skrinkách, je malá pamäť a do tejto malej pamäte sa ukladajú všetky možné chybové kódy, chybové hlášky. To znamená, sa to celé monitoruje nejakým spôsobom a všetky chyby teraz sa uložia do tej malej pamäte a my v prípade, ak potrebujeme urobiť nejaký servis, to znamená, že niečo sa v tej pamäti plnej chyb nachádza, tak to dokážeme s našimi nejakými utilitami vyťahnuť von a zistiť, aha, OK, tak táto skrinka nefunguje ako má, alebo to a to rozhranie zlyhalo, alebo akýkoľvek prvok v nej zlyhal. Takže je to pomerne ako kľúčová vec robiť takéto testy. Takže vravím, nemusí to byť letka, ktorá sa rozbliká, môžete tam dať repráčik, ktorý bude vydávať nejaký zvuk, môže to byť naozaj tá pamäť, akýkoľvek scenár vám napadne, hej? Je to na vás. A v zásade možno, keď sa vrátim k tomu bodu, k tomu povedal to LRU, to znamená Line Replaceable Unit, tak v rámci avioniky väčšina nejakých modulov, ktoré sú v lietadlách, toto je jeden táto skrinka, môžeme ju ukázať, aby všetci videli. Vyzerá to takto, je takéto kus hardveru, tak sa považuje za niečo, čo sa dá vymeniť v zásade hneď na mieste. To znamená, hasí to chybu, vyberieš to, dáš tam druhé, ideš ďalej. Toto sa dá robiť s viacerými modulmi v lietadlách. Takže je to niečo, čo vieš vymeniť prakticky okamžite, ak to zlyhá, ak je s tým nejaký problém. Takže príklad sme si prešli a možno ešte teda nejaké info k možno čiernym skrinkám, aby to niekoho zaujímalo. Vyvíjame ich v Česku, v Honeywelli, v Brne. To znamená, sú to naše dizajny, máme nad tým autoritu. A tento konkrétny kus nahráva zvuk pilota, teda to, čo si piloti rozprávajú medzi sebou a to, čo počuje väža, alebo teda to, čo počujú s väžou. A potom mám taký druhý kúsok, ktorý je vzadu v stánočku, vyzerá podobne, ale je dlhší a tam sa nahrávajú letové dáta, to znamená, že rôzna telemetria, výška, rýchlosť a podobné dáta. Takže oni sú v skutočnosti v lietadlách dve. Táto nahráva zvuk a je, myslím, pod pilotmi a tá druhá, teda tú telemetriu a je úplne vzadu, myslím, v lietadle na chvoste. Takže tak nejak to vyzerá. Možno nejaký taký fun fact k takémuto hardveru. V tej samotnej šasi je počítač. Je to taký obyčajný bežný počítač a v tomto valčeku, ktorý je vo vnútri, ktorý je položený na tom, je pamäť. Je to bežná pamäť, ktorá ale musí prežiť. To znamená, preto je v samostatnom valčeku, pretože tento valček musí prežiť preťaženie až 3400G, čo je veľmi veľa. A k tej matičnej doske, ktorá je v zásade v tom šasi, je pripojený káblom. Ono to nie je vidieť, lebo ono je také pomerne zasilované, ale je to spojené proste káblikom. Takže ak lietadlo spadne, tento valček musí prežiť. Všetko ostatné sa môže pokaziť. A následne vyšetrovatelia nehody vyťahujú dáta z tej pamäte. A snažia sa zistiť teda, čo sa stalo a tak ďalej. Toto sú novšie modely skriniek, asi také najnovšie, ktoré máme. A oni dokážu byť dokonca pripojené na satelit. To znamená, že skôr ako to lietadlo spadne, tak začne odosielať dáta cez satelit dole na zem. Takže ak by sa náhodou stalo, že tá skrinka sa nenájde, lebo napríklad to lietadlo spadne do mora, tak tie dáta alebo aspoň časť tých dát by mohla byť odstreamovaná tak, aby to išlo naozaj do cloudu, to je doslova až do cloudu. Takže to je spôsob v zásade, akým sa to robí, akým to funguje. A ešte možno táto sranda, ktorá je vpredu, taký ten čierny valček. Tomu sa hovorí Underwater Location Beacon. Je to v zásade taký lokalizátor, to znamená, že ak lietadlo spadne nie na súž, ale do vody, niekde do oceánu, tak tá slaná voda tam urobí kontakt a ten lokátor začne po dobu, myslím, 90 dní vysielať pulzy, vďaka čomu vedia to lietadlo v zásade lokalizovať, ak ho chcú nájsť. Samozrejme, nevždy sa to podarí. Bol prípad, myslím, že to bol let Air France, ktorý spadol do oceánu a čiernu skrinku sa im podarilo nájsť až po 2 rokoch, myslím. Takže 2 roky ležala v 4-kilometrovej hĺbke na dne oceánu a aj napriek tomu, že
tam ležala 2 roky, sa im podarilo vyčítať dáta z tej skrinky. Takže je to značne predimenzované a dokáže to vydržať veľmi, veľmi veľa. A možno ešte taký fun fact tomu, ako sa to testuje. Tie testy sú veľmi drahé a zase sa to testuje na zničenie, zapálime to, utopíme to, potom si to vyberieme pamäť a tu ešte samostatne v slanej vode utopíme na ďalších 30 dní. Je to taká rôzna séria testov, hej? Aby sme zistili, ako odolné to je, koľko to prežije. Takže to je taký kúsok hardveru, ktorému sa venujeme. A čo viac? No, ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Možno k skrinkám, možno k firme. Ako som hovoril, sme Honeywell, je to americká korporácia a sedíme v Brne, tam máme vlastné vývojové centrum. Takže ak budete chcieť vedieť viac, alebo budete mať viac otázok, možno niekedy potom, vzadu mám stánoček, mám tam aj tú druhú skrinku, mám tam nejaké letačiky, pera, čokoľvek, čo vás zaujímalo, kľudne sa môžete pýtať, hej. Či už k hardveru všeobecne, alebo k skrinkám, alebo naozaj akákoľvek téma vás zaujíma. Takže kľudne vzadu stánočku. Takže asi odo mňa všetko. Ďakujem. Ešte ak náhodou nejaké otázky. No, o to. Zdravím, chcem sa opýtať, posiela to vždy dáta na satelit, alebo keď je nejaká krízová situácia? Iba krízová, pretože posielať dáta non-stop je pomerne drahá záležitosť cez satelit dole. Čo je vlastne ten spúšťač, že teraz začína krízová situácia, teraz posielam? To je na pilotoch v zásade. OK, takže ďakujem. je to na nich. Ešte nejaká otázka? Lebo ja by som mal, že kde spadlo to lietadlo, z ktorého je táto tu skrinka? Táto je príliš pekná, táto nespadla zatiaľ. Aha, tu si vymontoval z toho lietadla, čo si priletel. Hej, to netreba im to stačí takto. Nám to treba viac momentálne. Ušetria palivo vlastne, alebo je to záťaž. No, je to tak stredne ťažké, kľudne si to potom môžete chytiť, zdvihnúť, aspoň sami uvidíte. A dokonca mali sme jedno lietadlo z 11. septembra, ktoré spadlo v Pensylvánii, myslím, to bolo jedno zo 4 letov, malo našu skrinku a prežilo to. Takže to bol taký jeden príklad, ktorý je zaujímavý. Mám z toho aj fotky z tej čiernej skrinky z 11. septembra, ale ako si to nemôžem úplne ukázať verejne, to proste, mi to neprešlo úplne vo firme, ale bola to naša skrinka a prežila. Takže áno, inak ak letíte akýmkoľvek dopravným lietadlom, Boeingom hlavne v dnešnej dobe, tak je tam tento kus. Možno tam ešte starší, ale práve po mne je tam tento kus. Takže už ste to mali blízko seba niekedy v minulosti. OK. Tak ešte raz díky. Díky, Robo. Toto bola celkom zaujímavá záležitosť. Takže ďakujem.